Dva. Dobrá víla Blaženka a Blaženkina krajina. Po celý rok v prírode sa niečo deje. Jar, Snežienky, mravenisko a lipa ožíva. leto, Rúža, margarétky, čakanka. Lúka rozvoniava ako rozprávka. jeseň, Vrabec a lastovička, vílie rúcho, list javora, vetrík s píšťalkou nám pieseň hovoria. zima. Brieska, meluzína, medveď. Ale teraz už tíško počúvajte a sedte. Stalo sa to v jeden prekrásny jarný deň, akých býva iba v máji iba zo pár. Obloha vyumývaná včerajším dažďom, vyutieraná do modra južným vetríkom, slniečko vľúdne, teplé, ale nie príliš. A tých vôni dookola. Blaženka nevedela, kam skôr obrátiť nožtek. Bola veselá a šťastná, lebo takáto jar bola najkrajším ročným obdobím. Zrazu čo to? Zastala a pozorne načúvala. Takýto šuchot predsa vydávajú myriady dažďových kvatiek na suchom lístí, keď začína pršať. Ale teraz? Kde by sa tu nabral dážď, keď bola obloha taká nádherne blankitná? Blaženka však rýchlo zistila, že to nie sú kvapky dažďa, ale tisícky drobných nožičiek. Všade naokolo sa to hmírilo veľkými lesnými mravcami, ktoré zdanlivo bezhlavo pobehovali hore dolu. Bolo ich toľko, že až sa vaňajšie bunkové lístie pod nimi hýbalo a šuchotalo ako živé. Mravce boli naozaj nervózne a Blaženke sa zdalo, že sú aj vyľakané a znepokojené. Mala ich veľmi rada. Tie drobučké, usilovné stvorenia, ktoré sa stále niekam ponáhľali, vláčili bremená na stavbu mraveniska či zásoby na zimu. Celé hodiny stála pred ich obrovskými stavbami a nevedela sa vynadívať, ako pracujú. Bolo to čarovné a obdivuhodné. A hoci ju po chvíli rozboleli z toho hmírenia oči, usmievala sa a nechala sa im láskať, keď jej liezli po rukách a nohách. Nebudete mi veriť, ale mnohé mravce poznala osobne. Pozri, Blaženka, čo sa nám stalo. Toto nám urobila v zime žona a nedávno zúrivý jazvec. Zničili nám domov a to je strašná galiba pre celý náš rod. Ach, čo si len počneme. A tu aha, zasypalo nám mnoho chodbičiek. Zasypalo nám tam kamarátov a kamarátky. Je to strašná tragédia, dobrá vila. Čo budeme robiť? Určite tam všetci biedne zahynú, kým odpraceme tie ruiny. Takto lamentovali a prekrikovali sa nešťastné mravce, stávali na zadné nožičky a predne spínali v zúfalej prosbe. Blaženka vedela, že žona zelená, ten nádherný vták, vyhrabe v zime do snehu nad mraveniskom dieru a dlhým, lepkavým jazykom vyťahuje mravce, kým sa nenakrmí. Ale to, čo Blaženka videla pred sebou, to nemohla spraviť žona. Tá urobiť dieru či dve, toto však bol obraz hotový.